Šéfko! Šéfko, čo sa stalo? Tvárite sa tak vážne? Ešte sa len stane! Keď mi budeš robiť nervy, Bodorovský! Ja? A čím? Šéfko! Čo? Ako? Ako si dopadol? Bolo? Nie. Čoromoro nájomné? Čoromoro nájomné? Cepíš? Jako, tak by som povedal, že... Vybaveno, hej? Šepko. Že vybaveno. Počkať. A u vás bolo? Čoromoro, šéfko, čoromoro, bolo? Tak tá mama Juana vôbec nezabrala, priateľia. A moja rúženka bola dvakrát tak naštvaná, ako obyčajne. Yeah. Ja ráno som normálne musel sadiť tulipány. Tulipány! Áno! Ona potom prišla a hovorí, to je zlé. A ja nezabrala, ja tomu nechápem. Bo mne zabrala perfektne. Ja som išiel jak šiaci stroj celú noc. Jak šiaci stroj v sejšovských textilných zavodoch. Šéfe, možno ste už voči tej mamachuane rezistentní. Ticho, debil! To ty si rezistentný, však šéfko. Váš organizmus si na tú mamachuanu zvykol a ona už nefunguje tak, ako by mala. Ona nezabrala vôbec! Ale kde všetko? Prepačte, že ruším, ale nie je tu pán Miky. Dobrý deň, pani Bežná. Áno, je tu, ale momentálne má zvodku. Upiekla som medový rez. Pán Miky. Čo? Čo to vypadá, jak hric? Ale hric! No, ale ten vyzerá fantasticky! Čo? Ty si to musel dobre zaplatiť, ten nájem. Zaplatil na pol roka dopredu. Tak, pani Bežná, ak dovolíte, mohli by sme pracovať ďalej? Samozrejme, pardon. Ešte takto, Miky, čo spravím na večeru? No, aby ste mali dosť sily. Dosť sily? Akože na co? Na co? No tak, ako nájomné už máme vybavené, ale dnes prídem vybrať vodné a stočné. No, ja hovoril som. A zase je všetko v starých kolejach. Mama Juana. Ja toho Juana zabijem. Ide o mamu.